Čaute, tu je Adam Debnár a toto je môj iPad mini. Používam ho druhý rok a ako by som ho definoval? Pohodlná zábava v ruke. Doslova v ruke, pretože sa drží perfektne. Jeho formát je ako malá knižka. Ešte predtým, než budem pokračovať, poviem, pre koho iPad mini určite nie je. Určite to nie je zariadenie pre biznis alebo pre prácu. Hej? Na to si kúpte nejaký výkonný laptop alebo stolný počítač s veľkými obrazovkami, s klávesnicou, s myškou, ale určite nie iPad. iPad je na príjmanie informácií, videa, kníh alebo textu, fotiek a tak ďalej, na hranie hier. Na toto je iPad ako stvorený, znamená, že nedokáže robiť iné veci, ale niektoré tie iné zariadenia ich vedia robiť lepšie. Ale na čo iPad mini je? Poďme sa na to pozrieť pekne zblízka. Tak, iPad mini môžete používať na čítanie kníh. Moja obľúbená čítačka je Kindle, kde som prečítal desiatky kníh. Tak si ju poďme pozrieť. Je to veľmi jednoduchá čítačka. Vyberieme si knihu. Takto jednoducho sa prevracajú strany. Tu je celý zoznam mojich kníh, ktoré mám prečítané alebo rozčítané. Keď chcete, tak môžete takto pekne si označiť nejakú pasáž, ktorú chcete prečítať. Takže to je čítačka Kindle. Tak, teraz ideme pozrieť prehľadanie webu. Na prehľadanie webu používam Safari program. Môžeme si ísť pozrieť stránku sme.sk a sme tu, takže teraz si vyberieme nejaký článok, ktorý si chceme prečítať. No, sme na článku, takto si nemôžete scrollovať, môžete si priblížiť alebo oddialiť, podľa toho ako potrebujete. Keď nechcete vidieť reklamu, chcete vidieť len čistý text, tak je tam také tlačítko, ktorým si to môžete spraviť. A teraz krásne môžem si zväčšovať text, zmenšovať, podľa toho ako potrebuje. Tak, keď sa chcem vrátiť naspäť, tak jednoducho takýmto posunutím sa vrátim na predchádzajúcu stranu. Je to veľmi jednoduché, ľahké, zvládne to úplne každý. Takže toto bolo Safari a prehľadanie webu. Ideme ďalej. Teraz si pozrieme, ako Safari zvládne prehrávanie videa. Ideme na YouTube. No, vyberieme si nejaké videjko. Klikneme si, no a tak, to pekne nám prehá videjko. Takže toto bolo Safari a video. A ideme ďalej. Tak, teraz si ideme pozrieť, ako sa dá komunikovať cez Facebook. Používam aplikáciu Messenger. Takže na ľavej strane mám zoznam konverzácií, na pravej strane, keď si niekoho rozkliknem, môžem odpísať na konverzáciu. A je to veľmi jednoduché, veľmi praktické, veľmi dobre sa píše na tej klávesnici, lebo je dosť veľká. Takže ideme ďalej. Tak, teraz si pozrieme, ako sa prezerajú fotky. Mám celú galériu moju. Kliknem si na nejakú fotku, napríklad túto. Môžem si ich takto približovať. Vidíte, je to krásne všetko plynulé. Nie je tam žiadne sekanie. Takže toto boli fotky. Ako iPad mini zvláda hry, takže poďme si pozrieť. Práve idem hrať hru Asphalt 8. Vyberieme si aučičko, trasu, no pripravíme sa a o chvíľku sa hra začína. No, ako vidíte, grafika je dosť dobrá na to, že to je v takom malom stroji. Predstavte, že pred nejakými 10 rokmi by ste niečo takáto grafika by ani nebola a hrali by si to na nejakom obrovskom počítači, kdežto teraz je to v takéto malej knižočke, ktorú môžete otáčať ako keby ste otáčali volantom a na základe toho, ako ju nakláňate, tak to auto reaguje. Takže toto je Asphalt 8 a hranie sa na iPad mini. Dúfam, že sa vám to páči. Ideme ďalej.
A teraz si poďme pozrieť na niekoľko faktov, prečo som si vybral toto zariadenie od konkurenčných zariadení, napríklad od nejakých Android zariadení. Prvým dôvodom v tej dobe bolo, že baterka vydržala 10 hodín. Ešte dneska, po 2 rokoch, mi vydrží bez problémov 7-8 hodín pri používaní. Takže tá baterka je úplne šupová. Po druhé, kúpil som si ho kvôli životnosti. Apple výrobky dlho nestrácajú cenu, čiže sú stále cenné a dlho vydržia. Kvôli tomu hliníkovému obalu, pretože je to predsa kov a kov proste znesie toho podstatne dosť. A ďalšou vecou, prečo som si vybral, je, pretože má jednoduché ovládanie. Nemusíte to absolútne riešiť, inštalovať si rôzne romky, je to proste vyladený software, ktorý proste nemusíte riešiť, nemusíte tam stiahovať updaty nejaké, aby vám to fungovalo. Proste iPad funguje tak, ako má, nepadajú vám tam žiadne aplikácie, proste to je ten rozdiel, že je to proste vyladenejší a lepší produkt v tomto smere. Ďalší dôvod je ten, že neexistujú tu vírusy. Každá aplikácia, ktorú si tu stiahnete, prechádza kontrolou od Apple. Čiže je veľmi, veľmi malá pravdepodobnosť, že sa tam dostane nejaký vírus. A toto je obrovská výhoda Apple produktov všeobecne. Proste sú bezpečné. A odporúčam ich hlavne staršej generácii kvôli tomu, že vy nemáte čas riešiť nejaké antivírusy a študovať technické veci, ako si odstrániť vírus a podobné veci. Takže kvôli tomuto, už kvôli tejto jednej veci je iOS systém a iPad mini úplne úžasná voľba. Teraz spomeniem technické parametre. Takže tento kúsok má 16 GB pamäť. Nie je to úplne najväčšia pamäť, ale nie je to úplne najmenšia. Zmesí sa vám tam asi 5000 fotiek, 30 aplikácií alebo 50 aplikácií a z toho budete využívať aj tak možno nejakých 5-6 takých hlavných. Má to Wi-Fi. Samozrejme má nainštalovaný najnovší iOS systém iOS 8.02. Má jednu nevýhodu a tá, že nemá slot na SIM kartu, to znamená, že nemôžete mať mobilný internet, ale v dnešnej dobe, kde je všade Wi-Fi, tak proste to ani nepotrebujete. Keď v telefóne máte internet, tak si ho môžete dať zdieľať a iPadom sa na ňo napojíte bez problémov, takže toto som takto vždy riešil a nemal som s tým žiadne problémy. iPad mini momentálne predávam. A prečo ho predávam? No predávam pretože vychádza nový model. A buď si kúpim iPad mini najnovší s tým Retina displejom, alebo si kúpim iPhone 6 Plus, ešte to zvážujem, lebo na Slovensku ešte tieto modely nevyšli, musím si ich omakať a potom sa rozhodnem. Čiže toto je hlavný dôvod, prečo ho predávam. Inak je to slušný tabletík za podľa mňa super cenu a máte ho na ďalšie 2-3 roky. Takže ak máte záujem, tak smelo do toho, kúpte si ho.